Filtrácia vzduchu je kľúčová pre odstránenie častíc, alergénov a iných znečisťujúcich látok z prichádzajúceho vzduchu. Zistite, aký typ filtrov systém používa a aká je ich účinnosť a údržba. Trieda filtrácie a aké častice sú zachytené. To je dôležité aj v akom prostredí vaša stavba je, čo je jej blízkosti. To znamená, ak bývate v meste a bývate na prízemí prvé, druhé podlažie, tam je prašné. Pozrite sa po fasádach budov, že po ktoré podlažie sú zašpinené. Ja som to videl na sídlisku Solinky v Žiline, že po 3., 4. podlažie bola tá fasáda úplne čierna, potom už bola čistejšia. Zároveň, ak bývate v priestore, kde sa veľa práši, takisto si to pozrite. Mali sme jedného zákazníka v centre Žiliny, ktorému sme ponúkali servis, on ho stále odmietal a potom, keď mu chlapci ukázali, že na filtre je 10 cm nános listia a všetkého bordelu, tak potom už ten servis si objednával častejšie.